ideme? Cantare. Ideme na skalku? Na výške výmysel. Biafera tá Peťa sa vôbec neteší, pretože sa bojí výšok, ale... Ja. Ale Radko sa nebojí výšok. Nie, ja ti hoci kde vyleziem. Len dole je problém. Ako budeme jazdiť, takže jazdíme vo flite, v kolóne. Prvá, posledná motorka sú naše motorky s našimi guidami. Poprosím, v rámci flitu ja určím poradie a v rámci flitu zladím. Dobre, toto tiež, ak vieš, ako môžeš štartovať, čo? Štartovať. No, štartovať. Nevieš ako? Nie. Ináč, ja som to tu školil pred chvíľočkou, tak som rád, že ste sa zabávali. Adventura, druhá. Erko 900-ka, tretia. Ja neviem, či aj ty si mal taký pocit, ako v mojom Harley, a to je vytrasené, ťažké. Ale toto, ty kokos. Čo, ideme do školy? Hej. Do školy. Na komunikova. Čau! Hore, a to je tá tabula? Tak to dáva. Pritabili. Díky. Kokso. Ale mám tu. Nič vyjebaný. Bože. Dobre, vieš, že sa bojím výšok, ale ty ma senka. Priľubia všetko. Ešte. Keď to Petr taký takéto ľahké hore, že sa to sem dáš. No. Usmejte sa do kamery. Miška, zakývaj. Peťo? Ja vás vypnem dole, aha. Dáni četu, ďabe!